Ako získať viac súkromia? Budeme pracovať na záhrade, ktorá je vlastne v takom širšom centre a s tým sú spojené všetky úskalia, na ktoré sa môžete pomyslieť. A tým aj relax pre celú rodinu. Je tu napríklad pri dome terasa, ktorú využívame. Patrilo by sa na vlastnej záhrade mať aký taký pocit súkromia, nie? Presne tak. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.